Vítajte naspäť, milé ženy, a pekné popoludne vám želám. A dúfam, že napriek všetkým technickým nezrovnalostiam a problémom ste naspäť tu s nami a že máte pri sebe nejaký dobrý čajík alebo kávičku a že si užijete toto popoludnie na ženskej konferencii. A teraz bude nasledovať Couch Talk, ale ešte predtým vám chcem pripomenúť dražbu, ktorá prebieha na Instagrame, takže kľudne si to ešte môžete pozrieť, aby ste sa mohli zapojiť. A taktiež vás chcem pozvúdiť, že počas tohto Couch Talku budú stále bežať, bude bežať slajdo, do ktorého môžete písať otázky pre naše hostky. Takisto, ak tam už nejaká otázka zaznie, môžete ju vyvoutovať, to znamená, že hlasovať a dať jej teda hlas, aby sa dostala teda k odpovedi. A teraz už vítam našu prvú hostku, Ivku Antolovú. Ivka má 35 rokov a má svojho milovaného manžela Milana a spoločne žijú na striedačku v Šagivi, Bratislava, Košice a niekde medzi tým. Ivka má vyštudovanú Vysokú školu muzických umení, odbor choreografia a momentálne pracuješ na novej scéne. A čo tam vlastne robíš, Ivi, povedz? Som tam v angažmá ako interný tanečník, ako členka interného tanečného súboru, a teda umeleckého súboru. Takže. Dobre. To vám už trošku možno napovedalo, že Ivka bude mať takú špeciálnu tému a je to umenie versus pán Boh. Alebo teda budeme sa o tomto rozprávať, ako sa žije umelcovi, kresťanovi. Tak, Ivi, povedz mi, prosím ťa, ako sa mala Ivka dostala k tancu? Tak začalo to pohybovou prípravou niekde na úrovni preskakovania prahu dverí starého prerobeného bytu, ktorému sme hovorili tanečná, keď som mala asi 6 rokov. Okay. A pesničkou šiel, teda zaľúbil sa pomaranč do Darinky Mandarinky, tam myslím, že to bolo od Myšky Paštékovej. No, pokračovalo to hodinami aerobiku, odkiaľ ma lektorka poslala vlastne do takého detského výberu, do experimentálneho tanečného divadla Extat, kde som tancovala potom vlastne 10 rokov. No ale vlastne musím povedať, že od 7 rokov som vždy vedela, že čo chcem robiť, a tanec bol a je mojou srdcovkou. Áno. A tanečné prostredie zo sebou prináša, vieme ako aj laici, veľa všelijakých víziev a možno, že aj nejaké špecifické boje. Mala si ty v podstate na tejto ceste nejaké také výzvy svoje osobné? Myslíš tie boje? Áno. Boli také psychické, aj fyzické. Pravda, že som riešila svoj vzhľad a postavu, ktorá v mojom prípade nebola vždy považovaná za ideálnu. Čo to znamená? Nebola to typická tanečná postava, proste mala som problém aj niekedy aj so svojou váhou, kedysi v minulosti. Ale vlastne, ako sa hovorí, naše nedostatky sú naša perspektíva, takže hoci ma to nejakú dobu trápilo, začala som s tým praktickej rovine niečo robiť, čiže som sa začala lepšie stravovať, celkovo som tak zmenila životosprávu, prestala som piť sladené nápoje, začala som piť viac vodu, celkovo som na sebe viac makala, takže vlastne aj kilá šli dolu. Okay. Ale musím povedať, že som sa fakt aj vďaka tomu, že som bola nútená to riešiť, tak som sa vďaka tomu potom aj po tej zmene cítila tak lepšie, zdravšie, sebavedomejšie. A vlastne, pokiaľ ide o tento vzhľad alebo o tú postavu, tak sa nebavíme o nej iba akoby v rovine akejsi krásy alebo estetiky, ale je to vlastne súvisí to aj s tým, že je to zdravé, aby telo vládalo, aby vládali kĺby, aby si kondične neupadala. A v konečnom dôsledku vlastne je to aj o partnerovi, ktorý vlastne celú túto tvoju váhu drží na ramenách. Takže áno, kila sú podstatné v tomto smere. Takže to boli také vlastne moje fyzické boje. A potom prišli aj psychické. A potom prišli tie druhé, vlastne tie duchovné. A musím povedať, že ja keď som prišla do divadla, tak však ty, Miška, vieš, že ja som bola vlastne trošku taká konzerva. A čo to vlastne v preklade znamená? Že som prišla z malého mesta, alebo teda menšieho mesta, bola som také slušná dievča. A mám pocit, že alebo teda teraz s odstupom času vnímam,
Že veľakrát som bola taká pyšná, že som si myslela, že niektoré veci, ktoré nie sú správne alebo morálne, sa vlastne mne vyhýbajú a že mne sa nikdy nemôžu stať. A vlastne na takýto ten mylný ľadovec som narazila a neskôr som vlastne tiež zvádzala svoje boje s vlastnými hriechmi a problémami a veľakrát sa to týkalo aj vzťahov s mužmi v mojom prípade. Ale musím teda povedať, že naozaj toto bolo také asi najvážnejšie, že som, uh-huh. že som ľudí v podstate tak vnútorne, možno ani nevdávala som to najavo na vonok, ale vnútorne som ich tak hodnotila, posudzovala a myslela som si, že toto sa mne nikdy nemôže stať a toto vlastne nie je pravda, že neskôr som si uvedomila, že naozaj jedinú výhodu, ktorú máme, alebo teda ktorú som mala neskôr, bolo to, že mám Boha, ktorý chráni, dáva nádej, prijíma s láskou a toto mám vlastne niesť aj do toho prostredia, v ktorom sa nachádzam kdekoľvek a ku komukoľvek. Áno. Ale ešte keď sa vrátim cestou späť, to už sme trošku preklenuli aj do toho, že už si ozaj sa stala tanečnicou, ale mňa by zaujímal taký moment, kedy si vlastne okrem toho hopsania na nejaké tanečné sále a aerobik si spomínala. Áno. Tak... Viem, že ty si vlastne strednú školu absolvovala z časti na nejakej technickej škole, však... Stredná priemyselná škola, 2 roky strojariny. Áno, ale potom si išla na gymnázium. Áno, 3 roky všeobecného gympla. Čo je také zaujímavé kombo, ale kde v tom celom, keď sa Júka mala rozhodnúť ísť na výšku, že akože chcem byť naozaj tanečnica, chcem si to vyštudovať, chcem sa tým živiť, tak... Teda, aké bolo to rozhodovanie medzi tým, že áno, chcem ísť na nejakú praktickú školu, alebo vedela si, že toto je môj život, toto je moje smerovanie a... Lebo ja si predstavím tak, že akože, keď sa človek rozhoduje ísť na VŠMU, tak musí byť ultra umelec. Bolo to aj u teba tak? Alebo s týmto backgroundom na poli gymnázium, na poli technická škola? Ja som vlastne za to vďačná, že mám technickú školu aspoň tie 2 roky. Trošku takej zručnosti iného charakteru a druhu. Okay. A aj toho gympla, lebo ten všeobecný rozhľad mi celkom pomohol aj v rámci tej choreografie. To je taká špecí umelecká oblasť, ktorá si vyžaduje akoby nasávať z rôznych oblastí, takže vlastne to bolo len vítané. A ako som spomenula, že ja naozaj od 7 rokov úprimne viem, čo chcem v živote robiť, mm-hmm. takže napriek tomu, že všetky tieto školy som mala za sebou, tak v podstate to vždy, počas toho som tancovala a vždy som si bola istá, že smerujem k tomu umeniu. Ale je pravda, že keď som sa rozhodovala o vysokej škole, tak som chodila na prípravné kurzy na masmediálnu komunikáciu. Aha, čiže zadná dvierka? Áno, zadné dvierka, ale boli to fakt len zadné dvierka, lebo vlastne na Vysokú školu muzických umení boli talentové skúšky a tie boli oveľa skôr. Uh-huh. No a keďže ma vlastne na tú školu potom prijali, tak ja už som si ani inú prihlášku nepodávala, už som si vlastne išla žiť svoj sen. Škola bola nádherná, všetko tam na mňa dýchalo vlastne umením a takou dobrodružnou cestou za vysnívaným povolaním. Takže to bola jasná voľba. Aké to je pocit, keď sa taká mladá kresťanka ocitne na tom vašom? Ja som mala príležitosť ísť tam na zopár prednášok a bol to pre mňa úplne iný svet. Taký, nechcem povedať, že bohemský, ale taká bola moja predstava a trošku sa mi tam aj potvrdila. Ale že dobre, že tak som obrátená kresťanka, ocitnem sa na VŠMU. Aký je to pocit? Alebo čo si tam ty tak akože zažila? Že bolo to nejaké šokantné pre teba niečo? Alebo... Šokantné to bolo iba preto, že som to konečne vlastne v reáli videla, že teda... toto všetko, čo som si vysnívala, idem teraz reálne sa učiť, vzdelávať sa v tom a žiť to. A neviem, ja som... Boli prekvapujúce tie krásne momenty, ktoré ma vlastne usvedčili o tom, že existuje tento tanečný svet, taký reálny, profesionálny, že sú tie kontakty, sú tie divadlá, je to v podstate reálne zamestnanie, hej, že to už nie je na úrovni nejakého koníčka. Áno. A toto bolo pre mňa šokantné. No, iste boli šokantné veci, ktoré ma akože počas toho štúdia milo aj nemilo prekvapili. A ten bohemský život, s tým sa veľmi, s tým sa nemýlíš, ako to k tomu v podstate v niektorých prípadoch patrí.
patrí, no je toho súčasťou. Proste každý si tak trošku sem tam uletel, ale teraz myslím akože v dobrom slova zmysle, že si tak trochu taký blázon. Proste keď si lietaš vo sférach nejakej estetiky a vnímaš tú krásu a proste zamýšľaš sa nad vecami, ktoré nad širokou škálou, hej, že ja neviem, uviedla by som ako príklad, že farby, hej, že niekto vidí červenú a niekto vidí 15 odtieňov červenej, že... No. A dá sa povedať aj v takom zmysle, že aj tam stále môžeš nájsť Pána Boha aj uprostred toho, že ideš hlbšie do toho umenia a môžeš žasnúť nejakým spôsobom nad tým, že v podstate, lebo taký praktický človek možno, že to tak plitko vníma nejako tej umelecké sféry, ale že čím hlbšie ideš do toho umenia, tak tým viac môžeš, môžeme povedať, že spoznávaš aj Pána Boha, že aký je on kreatívec? Dá sa to aj tak povedať? Jednoznačne. To je úplne vlastne, že vnímaš napríklad ako ľudské telo, hej, že aj pohyb, že nevnímaš ho už iba v nejakých... ako vnímaš naozaj takú širokú škálu toho vyjadrenia, čo všetko môžeš z fyziologického hľadiska, že koľko máme proste klbov, koľko máme svalov, aký fascinujúci je vlastne ten prístup, že zrazu sa ti tak otvoria jedny dvere, ďalšie dvere a ďalšie dvere a v podstate áno, vnímam, že on tam je, veď on nás stvoril, on je umelec, najväčší majster. Pre mňa je to úplne nádherné, že to smiem poznávať. Uh-huh. Ešte stále to poznávam. Takže. A čo si teraz už prejdeme na tvoju pracovnú stránku života. Čo si možno, že tak najviac vážiš na práci v divadle? No, na práci v divadle si vážim slobodu. Takú slobodu vyjadrenia a to, že sa hýbem. Uh-huh. To, že ja vlastne pohyb považujem za niečo, čo absolútne vylúčuje pasivitu. A je to pre mňa taký tok života. A ako by povedal Exupery, tak v podstate niektorí ľudia sa pohybom uskutočňujeme. Wow. Takže ja sa pohybom uskutočňujem a mám pocit, že toto je také úžasné, že toto si vážim, že v tom divadle smiem to žiť. A môžem sa tomu venovať fakt akože niekoľko hodín denne a už to nie je teda iba na úrovni toho koníčka, ale zároveň mám pocit, že nie som v práci. A toto si vážim. Vážim si strašne ľudí, ktorí milujú to, čo ja robím. Je to v podstate nádherné miesto pre seba zdokonaľovanie, mm-hmm. aj pre taký rast aj po psychickej, aj po fyzickej stránke. A je to vlastne... také miesto plné seba disciplíny a zároveň nejakej akejsi takej neuväznenej krásy. Že pre mňa aj taký svet inšpirácie, že milujem proste, akí rôznorodí ľudia sme, aký, aj keď som vlastne vycestovala s tancom, aj v rámci divadla, tak aký je svet vlastne farebný. Že to sa mi nesmierne páči. Strašne mám rada svojich kolegov. Tých si nesmierne vážim a vlastne aj to som si uvedomila, že ich úprimnosť a otvorenosť častokrát až taká vlastne zarážajúca, mm-hmm. je úžasná a poukazuje aj na moje vlastné ľudské limity, že veľakrát sa učím, ako byť pri nich kresťanom, ako sa nesnažiť s nimi bojovať a za každú cenu ich do niečoho pušovať, presviečať, ako ich príjmať takých, akí sú, ako sa nerozčulovať, keď niekto príde proste s iným názorom, iným presvedčením, inou orientáciou. Áno. Že naozaj, že ako byť skutočný kresťan. Že toto je... Áno, že na jednej strane to znie ako, že super, tie veci sú veľmi také pozitívne. Mm. A na druhej strane, tým pádom sú tam tie výzvy pre teba samú, napríklad v tom, že byť tým ako keby pionierom medzi tými kolegami, alebo celkom áno, na tom pracovisku? Áno, áno. Je to taká veľká výzva stať si za svojimi hodnotami, stať v čistote, nepridávať sa častokrát k veciam, ktoré sú aj atraktívne, hej, že rozhodovať sa pre správne momenty, nenechať sa zviesť na takej vlne ako pochvál a prestať stať v pokore, nehodnotiť, nesúdiť, neohovárať. Je to také, počula som raz takú
peknú myšlienku o kresťanovi, ktorý sa strašne bál robiť chyby, až ich robil na každom kroku. A to bolo pre mňa nesmierne poučné v tom, že ja nechcem presviedčať samu seba o lepšej verzii mňa. Akoby chcem byť taká autentická, taká pravdivá. A toto sa strašne veľa učím aj pri nich. Že oni sú autentickí, oni nemajú problémy povedať otrasné veci o sebe samých. A vlastne toto všetko viem v prostredí, v ktorom som, aj pri nich, predniesť Bohu a proste snažiť sa byť tiež človek, ktorý je z mesa a kosti a nie je bezchybný a zdokonalovať sa vlastne v rovine nielen tej fyzickej, ale aj duchovnej a všeobecne aj tak ľudský. Uh-huh. A mám teraz takú otázku, ktorú sme nemali pripravenú, ale napadla mi momentálne. Máš pocit, že ti niekedy aj sláva stúpla do hlavy? Áno. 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 A som veľmi vďačná Bohu za to, že ma stvoril takú, aká som. Takže veľakrát ma moje limity držali pri zemi. Ale mala som s tým problém. Mala som problém, keď sa mi darilo, keď som bola úspešná, rozlietaná, nevedela som, kde mi hlava stojí. Aj veľakrát, keď ťa ľudia ako veľmi pochvália. Ale dnes tú chválu aj... Naozaj tak sa snažím s pokorou príjmať. Nehovorím, že to mám všetko vyriešené a už som proste tip-top, výborná, ale... Nie, Ivka. Nie. Dobre. Ale hej, mala som s tým problém, samozrejme. Každý s tým má problém. Dôležité je, čo s tým problémom spravíš. Čiže prvá vec je uvedomenie si, že máš s tým problém. Okay. Že si uvedomuješ, že aha, že tak asi trošičku už by bolo treba sa stopnúť. A potom prídu, keď sa ti to nedeje, tak prídu situácie, ktoré ťa a to sa deje úplne každému, ktoré ťa určite dajú dole. A kto bol pre teba taký, ktorý ťa vedel stopnúť? Mala si vo svojom okolí? Mala som aj kolegov, ktorí to nerobili vždy na schvál alebo priamo. Niektorí boli lepší odo mňa. A v momente, kedy som si myslela, že moje výsledky budú ako zjavnejšie, zretelnejšie, tak nie, neboli. A toto ma tak naučilo, ako keby takej pokore. A rozmýšľam. A boli to potom aj tí tvorcovia, boli to spolupracovníci, spoluautori, režiséri. A to režiséri, to je tiež taká kapitola vlastne, ktorá ťa ako choreografa vie držať pri zemi. Áno. Mňa zaujíma ešte taká téma. Ja teda pracujem v technologickej firme a pracujeme častokrát momentálne aj z domu, čiže v teplákoch, nemusím riešiť. Možno z času na čas iba, ale tá povaha tvojej práce je taká vyslovene, že si to tak predstavujem, že to sú teda slame tie trblietky a kostýmy a make-upy. Je to naozaj tak, že máš pocit, že musíš si na sebe dávať väčší pozor ako možno, že ženy, ktoré nie sú kvázi tak na očiach verejnosti, alebo ako to mám povedať, že je to náročnejšie? To je moja práca. Ako pre iného je, proste sú to, je to možno nejaká byrokracia, alebo neviem čo už, tak pre mňa je to vlastne, že stále mám non-stop v taške líčidlá. Áno. Aj teraz ich mám v taške. Zišli sa. A áno, je to, ja som veľmi šťastná, že vlastne som taká nútená sa o seba starať. Je to... Ale bavili sme sa, že v dobrom slova zmysle. V dobrom slova zmysle. Ja som za to nesmierne vďačná. Ja to považujem za obrovskú výhodu. A áno, je to častokrát také, že to bojuje proti bojujem proti takej momentálnej nálade, že nechce sa mi ísť na to predstavenie, nechce sa mi líčiť, riešiť tie vlasy, nechce sa mi upravovať, ale v podstate niekedy musíš vyjsť z tej komfortnej zóny, pohodlia, aj z takej lenivosti a sa upraviť. Ja nehovorím, že akože všetky ženy sa majú líčiť, alebo že toto je jediný prístup ku kráse, ale napríklad ja toto v divadle mám strašne rada, že som vlastne nútená to riešiť, no nútená, hovorím nútená, ale myslím úvodzovky. Hej. Že častokrát mi vizažisti ma líčia, alebo mi robia vlasy, maskujú ma, ja si vlastne som často v takej inej postave a ja si žijem takú dospeláckú rozprávku. Áno, ja si ťa pamätám, že sme mali možnosť vidieť ťa, Ilka, v muzikáli Mačky. Áno. A pre mňa to bolo, že aj vyzvať ťa nájsť v tom dave mačiek, ano. Že naozaj sme ťa nespoznali. Hej, takže je to vlastne také rozprávkové z časti? Áno, pre mňa to je rozprávkové. Je to super. A mám to rada.
A čo tak, ak nastane možno situácia, keď príde nejaký kostým, s ktorým nie si stotožnená, lebo to moderné divadlo vie byť všelijaké. Áno. Ja som s Ilkou absolvovala viacero predstavení, takže preto sa pýtam, že čo ak nastane nejaká chvíľa, kedy možno, že máš nejaké morálne zábrany, dajme tomu ten kostým príliš odhalujúci, alebo proste je na teba už priveľa. Dajme tomu, si tam sama, ktorá má s tým problém, alebo ozvú sa ľudia vôbec, riešia to, alebo... Lebo je taká akože všeobecný možno, že názor, že teda umelci nemajú tie zábrany, alebo že sú viacej takí... Môžeš to úplne vyvrátiť, ja budem rada, ale že vlastne možno, že je taký názor, že nemajú problém s nahotou, nemajú problém vyzývavo niečo sa obliecť, teda už jen, keď rozprávam, tak je to naozaj tak, alebo... Dobre, tak začnem tým, že pokiaľ ťa oblieka niekto, kto má na to autorské právo a je to kostýmový výtvarník, tak si veľmi neškrtneš, pretože proste on má predstavu o tom, čo chce od neho režisér a režisér má predstavu o komplexnom diele. Ale zažila som situáciu a konkrétne si na ňu spomínam, kedy sme fakt riešili jeden konkrétny kostým a skupina dievčat, ešte to chcem povedať, že nie, aj pre nekresťanov je často boj, čo majú mať na sebe. A v tejto konkrétnej situácii sme vlastne riešili takú situáciu, že sme mali byť sporo odete, čo znamená, že sme mali byť iba v spodnom prádle. Na javisku. Na javisku, ale v scéne, ktorej to nebolo až také vhodné, ale respektíve ani nutné a potrebné. A pamätám si, že sme s tým bojovali, aj sme sa vzbúrili. A vlastne v tom zhrození, ktoré sme prežívali, a ja som bola taký ako veľmi zlý hovorca, by som povedala. Prečo? Hneď to vysvetlím. Dobre, tak sme vlastne povedali svoje výhrady, ale v podstate ja som najprv musela riešiť to, že som sa režisérovi ospravedlnila, keď som išla za ním, aby som mu vysvetlila, že problém bol s mojimi morálnymi zásadami, čo bolo vlastne na moje prekvapenie pochopené naozaj ako s prijatím. A určite oveľa lepšie ako moja poznámka, že nie za taký honorár. Ale ja chcem povedať, že poznámka nie za taký honorár bol skrat, pretože niekedy sa tie hodnoty proste v tomto svete rozchádzajú a ja som nevedela, čo na daného režisera platí. Či toto nie je jeho hodnota, ktorá ho zastaví, že nie za tento honorár nebudem v spodnom prádle. Ale samozrejme, že úžasné bolo, že áno, aj tu sa oplatilo byť úprimná a proste som mu povedala, že máme s tým morálny problém, nechceme to a vydupali sme nohavice a sako. Okay. A bolo to úžasné a chcem povedať, že čo bolo na tom úžasné aj to, že tento konkrétny problém pri ňom bolo vlastne niekoľko dievčat, skupina dievčat, ktorým naozaj nebolo jedno, čo majú na sebe a jednoducho im na tom záležalo. Takže tak. Dobre. Ivy. Áno. Veľa sa angažuješ okrem komerčných projektov. Aj ťa mohli ženy, ktoré nás sledujú, vidieť v kresťanských projektoch. V rámci aj Gadzon turné, alebo aj na Campfeste. Mňa by zajímalo, alebo veľa sme sa o tomto rozprávali, veď my sa poznáme už... Som si to vyrátala 16 alebo 17 rokov. Tak? Áno, naozaj. Krásne, už sme dospele. Už sme. Naše priateľstvo. Ja som to vždy na tebe obdivovala, je to taký tvoj špeciálny dar tvoriť aj pre Pána Boha. A ako sa ty nastavíš na projekt, keď vieš, že je to ako služba? No, pre mňa je to určite také iné, ako keď robím vlastne v divadle. Alebo pre nejaký event alebo kšeft. Prežívam tam taký iný zmysel, respektíve hĺbku, aj takú radosť. A v podstate, ako sa nastavím? Ja sa vždy modlím, že keď idem niečo robiť a uvedomujem si, že je to pre kresťanskú pôdu alebo pôdu, ktorá vo všetkých výstupoch dáva priestor Bohu, tak nie je mi absolútne jedno, že o čom to je. Zamýšľam sa nad tým, čo to bude, aj sa zamýšľam nad jednotlivými pohybmi.
A v podstate vždy aj tak prežívam, že keď niečo tvorím, tak to nie je konečná stanica. To je len nejaký prostriedok a nejaká cesta, cez ktorú vlastne Boží duch môže hovoriť, zasahovať. Že aj keď som napríklad na stage, tak si uvedomujem, že už neriešim proste tú formu. Tú formu riešim predtým a aj tie pohyby a takisto sa nad nimi zamýšľam. A je to len preto, že preto je vyriešená tá forma tak dobre, alebo tak, aby bola zvládnutá, aby sme mohli riešiť odkaz a posolstvo a aby sme sa mohli aj počas toho modliť, aby sme vnímali, čo sa deje medzi možno aj ľuďmi, ktorých sa to dotýka. A musím povedať, že zažívam pri takejto službe rešpekt. Ale taký rešpekt dobrý, taký, ktorý buduje a nebolí. Lebo v divadle je to občas opačne. A v akom štádiu sa podľa teba nachádza tanečná služba na Slovensku? Že viem, že my sme sa práve že spoznali aj pri, ak si pamätáš, sme nacvičovali tanečnú hymnu na Campfest. Áno, to bolo krásne. Ne? To bolo krásne v tej jednoduchosti. Áno. A myslím, že sa odtedy veľmi tanec v týchto kresťanských kruhoch posunul. Ako to vidíš ty ako profesionál, že niekedy ľudia tancujú možno z nadšenia, že majú proste radosť z pohybu a je to, povedzme, amatérske, ale chcú to robiť na slávu Božiu. A ty ako profesionál by si to vedela možno, že posunúť inde, ale dokážeš sa na to pozrieť aj z takého, že chápeš to nadšenie, alebo že to vedenie ducha, dajme tomu, a vieš sa odosobniť od nejakých technických nedostatkov, alebo aká je tvoja vízia pre možno ten tanec na Slovensku? Pán Boh je veľký estet a dokáže využiť všetko, aj to, čoho sme schopní. Uh-huh. Takže v tejto téme v podstate iba, aby som sa tak správne vyjadrila, že stretla som sa v minulosti aj s názorom kresťanov, alebo teda s takými pračudesnými pohľadmi na tanec, že čo tanec je, aký tanec je, aký by mal byť, čo je slušné, čo je neslušné, ba priam hriešné. Ja to chápem, pretože to často súviselo s obmedzeniami tých ľudí a väčšinou to boli amatéri, ktorí sa na to takto pozerali. Ale pre mňa ako profesionála, ktorý sa v tom vzdeláva a sa pohybuje v tej oblasti, tak ja sa na to nedokážem pozerať optikou akejsi povrchnosti, pretože si myslím, že ak sa niečomu venuješ, tak vidíš tak tisícnásobne viac možností. Uh-huh. A samozrejme, že rešpektuješ hodnoty, rešpektuješ akési hranice, ale nedokážeš ostať obmedzený. Že to chcem povedať, že napríklad evangelizácia tancom, alebo keď niekto chváli tancom a je aj neskúsený tanečník, je to úplne v poriadku, je to krásne, ale ja mám vždy takú prosbu, že aby ľudia rešpektovali, ak sú iní vyzbrojení talentom, že ich poslaním nemusí byť výsostne držať v rukách vlajky a mať dlhé šaty. A to hovorím ako naozaj s rešpektom a s úctou. Že myslím si, že aj ten tanec, že keď už vidíš vlastne, že sa ti otvára, že niektorí tanečníci nechcú byť limitovaní kostýmom, vidno proste prácu svalov, vidno tú ekvilibristiku a nie je to pre mňa nutne spojené s nejakým sexuálnym podtónom. Že toto je také, že ja vnímam ten tanec v takej širšej škále a myslím si, že to patrí ako keby aj do tohto nášho kresťanského sveta, v únosnej miere tých hraníc, hej, že aj v tej čistote. Ale nedá sa mi pri všetkých pohybových skvostoch, ktoré sú a sú naozaj na úrovni takej ekvilibristiky, sa mi na to nedá pozerať optikou povrchnosti. Akože iba sa na to pozerať, že to rozdeliť, že je to hriešne, nie je to hriešne, že je to zvláštne, no, pre mňa. Rozumiem a dokonca aj chápem, o čom hovoríš, je to možno, že ešte nejaká cesta, aby sme tomu porozumeli a možno našli aj taký správny pomer áno, v tomto. Áno, určite. Aj treba povedať, že treba si spomenula tú nahotu. Ja sa s nahotou nestotožňujem absolútne, ale za nahotu nepovažujem za odeté telo,
ktoré sa proste profesionálne hýbe a naozaj, že je rozdiel, keď sa hýbe profesionál a keď sa hýbe amatér. Chápem, že amatér kľudne nech ako, lebo nevie to tak možno spracovať, nevie ukázať tú širokú škálu. Takže ja to chápem. Ale ešte som chcela niečo povedať, len mi to vyletelo z hlavy, lebo mám... Nevadí, lebo mám veľa myšlienok. Každopádne, keď si spomeneš, kľudne doplň. Áno, áno. A teda moja taká na predbežný záver otázka je, že patrí teda umenie do života kresťanov, keď tam možno môžeme vidieť ten risk, že nevieme odhadnúť tú hranicu, alebo nie? Ja si myslím, že ak sme v Bohu, tak Pán Boh nás vyzbrojí. A niekedy si myslím, aj toto, čo hovoríš, Miška, že je hrozne dôležitý aj náš pohľad. Akože, keď poviem, že toho percipienta, že nie je to dôležité, ako sa na to pozeráme. My sa na čokoľvek môžeme pozerať tak, alebo tak. A samozrejme, že keď som v Bohu, tak rešpektujem. On ma vyzbrojí, aby som zachovala tú čistotu, aby som proste priniesla správny odkaz. Hej, že samozrejme, že to nie je jedno. A či umenie patrí do života kresťanov? Jednoznačne áno. Veď to, čo som povedala, že Pán Boh je proste majster, on nás stvoril, my sme proste umelecké dielo a vlastne aj celý ten kreatívny dialog medzi ním a nami. Veď on nestvoril vlastne, on stvoril tú krásu, aby sme sa v nej mohli proste nájsť, aby sme ju mohli objavovať a nie je to len o tom ráciu, funkčnosti a nejakej logike. Takže jednoznačne to patrí, umenie patrí do kresťanstva. Ďakujem. Ďakujem, Ilka, aj za tvoju úprimnosť, za to, že si sa s nami pozdielala. A máme tu aj otázky zo slajda. Maruška, ja ťa poprosím, ak si tu a funguje nám všetko tak, ako má. Skúsiš Ilke položiť pár otázok od vás, ženy. Všetko funguje, ako má. Super, teším sa. A máme tu pár otázok. Áno. Tak otázka, Ilka, pre teba. A s najväčším počtom lajkov je, že chcela by som sa opýtať, ako si dokázala Boha dať na prvé miesto počas štúdia. Ja totiž študujem herectvo na vysokej škole a keď skúšame hru aj v nedeľu, kedy by som chcela stihnúť omšu, tak ma vysmejú. Cítim to ako také útoky. Ako dávať Boha na prvotné miesto aj v umení? Je to celé... Pozdravujem... Anonymku. Teda, áno, diváčku. Je to super otázka a veľmi jej fandím, tejto slečne. A je to celé o rozhodnutí, že rozhodnúť sa proste si vyčleniť priestor, vyčleniť si čas. Nemusí sa tým vôbec trápiť. Ona môže pozvať Boha kdekoľvek je, aj v tej škole, aj keď niečo naštudováva a práve využiť ten priestor, keď je možno práve s inými ľuďmi, pri ktorých môže ho tam priniesť. Hej, že nemusí sa báť. Nemusí sa báť. A dôležité je ale vyhradiť si čas. A napríklad v nedeľu však sú aj o 10. večer, neviem, na akej škole študuje teda, ale v Bratislave je aj o 10. večer omša. Z toho praktického hľadiska. Z toho praktického hľadiska. Tebe konkrétne sa to dalo, akože keď si mala nácviky alebo niečo, dalo sa ti to? Áno, dalo sa mi to. Akože je pravda, že naša práca, alebo teda aj to štúdium, že niekedy žiaľ je aj v nedeľu. Proste to je veď chodíte v nedeľu do divadla, hej, že nezavrieš si dvere. Pre teba je to oddych. Takže, ale dá sa to. Dá sa to zvládnuť. A je to celé o tom rozhodnutí a o tom, že nech sa nebojí, že Pán Boh je tam s ňou. Uh-huh. A keď vidí jej úprimné srdce, tak si myslím, že no, je to v poriadku. Dobre, dúfam, že sme odpovedali. Môžeš ešte jednu? Verím, možno, že áno, ďakujem. Stihli? Dobre. A musela si sa niečoho vzdať kvôli svojej umeleckej kariére. Napríklad zátvorka je čas, deti, peniaze, cestovanie. Musela som sa vzdať pohodlia, to musím v prvom rade povedať, pretože už aj počas štúdia to bolo neuveriteľné, koľko ja som nosila, Miška, veď povedz. Ja viem. Notebookov, tašiek. A to Juka, aké by si stahovala za každým celý svoj život? Ja som non-stop v kufri. Takže to je také, že to pohodlie, vzdať sa proste takého, nie vždy pracuješ v čistom prostredí, niekedy je to také prášne prostredie, takže toho pohodlia. Ale to je ešte, by som povedala, veľmi príjemné vzdávanie sa niečoho. Mm-hmm. Áno, vzdala som sa aj kvôli tomu, aby som sa vzdelávala, som sa vzdala veľa peňazí, že čo ma stalo napríklad cestovanie z
predstavení v Prahe na tréningy v Bratislave, tak akože to ti nikto nezaplatí. To, pokiaľ ti o to ide, tak si to musíš hradiť sám, čiže aj peniažky trošku. No a čo, neviem, čo by som ešte tak... Toto ma aj tak prvé napadá, že čoho som sa tak musela vzdať. Komfortu, no. Dobre, ďakujeme zatiaľ. Ďakujeme, Maruška. Ja tu mám pre vás, milé ženy, ešte aj druhú hostku. A jednou Soňa Leitnerová. Soni, poď, pridej sa ku nám, vitaj. Ďakujem. A Sonička má 28 rokov. Vlastne je vydatá, má manžela Andreja a malého synčeka Oskara, ktorý má 11 mesiacov. Dobre som si zapamätala, super. Bývajú v komunite rodín v Ivanke pri Dunaji. A vyštudovala si manažment na Univerzite Komenského, potom si robila v startupoch a posledných 6 rokov si robila fundraising pre kolegium Antona Neuwirtha. Neuwirtha. Dobre som povedala. Super. Takže vítaj, Soni. A ďakujem. Sonička má pre nás takú zaujímavú tému o jednom Božom nezázraku. Tak sme si to nazvali spoločne. Ja si veľmi vážim, že si tu. A ja by som sa chcela možno spýtať, že sú to problémy ohľadom tvojej cesty s psychologickými problémami a súvisí to aj s materstvom. Ale keby si mi vedela opísať možno Soňu pred materstvom, aká si bola predtým, než si sa stala matkou, keby sme ťa stretli. Bola som veľmi rozlietaná. Zažila som asi všetko. Bola som na výške, potom som popri tom som študovala v kolégiu, čiže kvázi dve výšky naraz. Bola som na work and travel v Amerike, bola som na misie v Ugande, bola som na Erasme. Zažila som asi naozaj úplne všetko. Popri škole som pracovala v tých startupoch, ako si spomínala. Čiže veľmi rozlietaný človek, veľmi taký ambiciózny. Z domu som bola naučená, že v živote sa pracuje, aby sme si niečo veľa zaslúžili. Moji rodičia veľa pracovali, to som tak nasala. A to som si so sebou tak niesla, lebo keď to človek robí, keď je pracovitý, tak získava obľubu u kolegov alebo u ľudí, s ktorými pracuje. Tak som si budovala taký svoj kult pracovitej a zodpovednej Sone. OK, to je celkom silný výraz. Na ktorú sa ľudia môžu spoľahnúť a môžu vedieť, že ona tú prácu proste spraví. A spraví ju dobre. Čiže som dosť mala život vo svojich rukách. Dosť, veľmi. Povedala by si, že aj taká hodnota vychádzala z toho, čo si dosiahla? Určite, hej. Ja som si to neuvedomovala. Ale áno, áno. Tá moja hodnota bola v tom, že čo som dokázala spraviť, a zároveň, že tam bolo to publikum, ktoré ma za to ocenilo. No. Áno, a potom tento životný príbeh sa odvíjal s Andrejom tak, že ste sa vzali, všetko bolo akože podľa predpisov, že to sme sa rozprávali, dokonalá svadba, všetko. Potom ste začali akože čakať bábetko. Ako si sa pripravovala na ten pôrod? Mala si nejaké očakávania, dobré alebo zlé? Vedela si, čo ťa čaká, do čoho ideš? Ako si to brala? Uvedomovala som si, že to bude radikálne iné od toho, čo žijem teraz, lebo ja som si niekde uvedomovala, že žijem veľmi slobodný a veľmi taký v pozitívnom zmysle slova bohemský život, veľa sociálnych kontaktov, veľa aktivít, veľa projektov. A vedela som, že toto všetko bude musieť tak nejak sa zredukovať. Ale niekde na pozadí stále som si myslela, že to dám, že to dieťa bude pre mňa taký projekt. A že aj napriek tomu budem môcť ísť proste von do filharmónie alebo ešte si nechám úväzok v tej bývalej práci, kde som bola. Vedela som, že nastane nejaký zlom. Trochu som sa toho bála. Ale som si to až tak nepripúšťala, lebo som stále verila, že to proste zvládnem. Mala si nejaké ženy okolo seba, ktoré mali už deti, dajme tomu, že videla si to? Väčšina mojich priateliek sú staršie ženy, ktoré už majú deti. Ale vlastne človek to tak nejak... každá skúsenosť je iná, každý človek to prežíva ináč, každý sme iná žena, iná osobnosť, iná povaha. A aj keď možno mi niečo negatívne povedali, tak...
Ja si pamätám, že som vyčítala matkám, že prečo stále hovoria, že sú unavené, že nevládzu, že sú vyšťavené, že prečo nepovedia, že tie deti sú radosť. Že keď povedia A, ty ako prečo... nematka, hej? Áno, ja ako nematka, jasné. Som im to vyčítala. Čiže ako keby som to ani nechcela počuť. Aha, okay. Že to môže byť aj ťažké a nepríjemné. Áno. A tehotenstvo a pôrod prebehli v pohode. Veľmi dobre. Áno, aj porodník bol super, pôrod bol super, ale nastal zlom potom. Môžeš nám trošku opísať tú situáciu? Možno 6. nedelie bolo také náročné, ale asi predpokladám, ako sme sa bavili, že tak ako pre väčšinu žien. Myslíš tú nemocnicu 6. nedelie? Tú nemocnicu 6. nedelie, hej. Hej, to bolo dosť ťažké, lebo však každá prvorodička asi a duplom také, ktoré sú orientované presne takto, že ja si to všetko zmanažujem sama, tak zažije ten šok, že zrazu vlastne nemáš absolútne pod kontrolou ani svoje telo, ani to dieťa, je to pre teba úplne nový svet, cítiš tú veľkú zodpovednosť za toho malého človečika, ktorý v kuse proste vrieská a nedá ti spať. Ani si tie dve knihy neprečítaš, čo si ani zoberieš? Ani si neprečítaš knihy, čo si zoberieš do pôrodnice. No a navyše, Oskar sa narodil menší, mal menšiu pôrodnú váhu a ten personál a tí lekári však nechtia určite, ale veľmi ma vystrašili a opakovali mi, že on je teda malý, tým pádom je slabý, stále spí, nechce sa dojčiť a má vysoký bilirubín a to vlastne sa ešte zhoršuje a on uberá na váhe a stále spí a nechce jesť. A to bolo veľmi nepríjemné to počúvať a keď som mala niekedy sebavedomie, tak toto bolo, že nula a ešte aj poschodia nižšie ako nula. Čiže to oddelenie 6. nedelia v nemocnici bolo pre mňa úplne katastrofické. Veľmi zlé, veľmi zlé. Ja som si po nejakom čase uvedomila, že vlastne vonku je deň. Ja som stále žila iba v tej miestnosti za tými roletami a ja som vôbec nevnímala, ako ide čas. Iba som sa bála o to dieťa a plakala som zo seba, že čo sa mi deje. OK, a... A keď ste prišli domov z tejto situácie, tak okrem Oskara ste si doniesli z nemocnice aj COVID. Áno, to sme ešte nevedeli, ale to sa neskôr ukázalo, že vlastne je to COVID. Po nejakých 4 dňoch od návratu mi začalo byť zlé, horúčky, triažky, zimnica, proste zlé, zlé, veľmi zlé. Nevládala som jesť, nevládala som piť. Iba som vlastne toho Oskara dojčila, ale zvyšok času som úplne nevládne ležala na posteli. A vlastne jednu noc, jeden večer si pamätám, že to som akože Andreja presviečala, že ja určite zomriem. Tak sme zavolali záchranku, ale tí vlastne iba po telefóne nám povedali, že zrejme to je oslabenie z pôrodu a že mám držať diétu a mám veľa piť a mám oddychovať. Tak ja, že fajn. Tak nejak do mňa Andrej natlačil pohár vody a suchý maces a som nejako zaspala a na druhý deň sme počúvali správy a tam hovorila jedna pani epidemiologička, že COVID útočí aj na trávenie. Aha. A ja som práve s tým tiež mala problém a mi napadlo, že čo keď máme COVID? Tak sme sa išli otestovať a mali sme COVID. Super. A akože v úvodzovkách. Len mňa by zaujímalo, že kde v tom celom bol Oskar? Je to úplne akože nová situácia, je to ten voňavý balíček, ktorý si donesli domov, nejaké endorfíny alebo niečo v tejto celej situácii, čo si musela vlastne riešiť. Kde tam on bol celý? No, pre mňa to nebol voňavý balíček. Je mi to teraz strašne ľúto a chcela by som to celé zažiť odznova, aby som si to užila a vnímala ten voňavý balíček. Ale pre mňa to bola tak veľká ťarcha a niečo proste také, čo mi tu proste iba priťažuje v tejto mojej bez tak aj tak... ťažkej situácii. Iba som ho proste dojčila. Dokonca Andrej ho aj prebaloval, staral sa o ňo a ja som ho iba dojčila a zvyšok času som iba proste odpadnutá niekde bola, ležala. Takže žiaden nejaký bonding a explózia lásky? Nie, vôbec, nič. Vôbec. Nič z toho tam nebolo. A napadlo ti, že je to zvláštne? Nenapadlo mi to, pretože nad tým som sa nezamýšľala. Ja som riešila, že čo je so mnou. Ja som fakt nevládala žiť. Nevládala som jesť, piť. Keď som sa postavila na toaletu a išla, tak to bol akože výkon pre mňa.
Ako si nie, to... neriešila som, že je tu Oscar. Uh-huh. A potom vlastne, dobre, bol ten COVID a nastala nejaká zlomová situácia v tomto, kedy si vedela, že už je zle? No vlastne vtedy, keď sme išli na testovanie, tak ešte sme nemali výsledky, ale vravím, že mne je tak strašne zle, že poďme na urgent. Uh-huh. Tak sme išli na urgent, tam mi tiež namerali COVID a povedali mi, že teda mám tieto tráviace problémy a že teda musím dodržiavať diétu a že vlastne mám iba veľa oddychovať. A to bolo pre mňa také, že OK, tak dojčím novorodenca, mám akože jesť banány a sucháre, a byť iba tak doma bez akože ničoho s voľnopredajnými liekmi proti hnačkám a s vitamínmi. Mi to prišlo úplne nonsens, že to čo je. Čo bola tvoja otázka? Prepáč, no, že som zamotala. Kde nastal nejaký zlom, kedy si vedela, že je to akože vážne? Aha. Že jasné, že COVID bol už dva roky, no už je viac menej dva roky okolo nás, ale že bol nejaký moment, kedy si vedela, že je to zlé? Že musíte vyhľadať možno odbornú pomoc? Uh-huh. No, takto. Ja som si stále myslela, že to je vlastne iba COVID. Uh-huh. Ja som vlastne mala aj také prejavy, že som nevládala dýchať. Proste vidíš na balkón, lapáš po dýchu, si iba v pyžame, vonku je zima, to bol marec, a ty necítiš ten čerstvý vzduch v nose vôbec. Čiže ja som si myslela, že celé toto, aj to moje zvieranie na hrudníku, tie moje poty, zimnice, teplá, ja som si stále myslela, že to všetko je COVID, plus som si myslela, že to asi zažívajú všetky ženy v šestu nedeli, že je to proste ťažké. No a vlastne prišla nám pomôcť tedy aj moja mama, ktorá už prekonala COVID. Ona sa o nás starala, to znamená, že začala aj práť, variť, mne dietné jedla iba, zeleniny, zemiaky. A postupom času nejak sa to proste celé... Naučila som sa v tom chodiť a nejak to aj na chvíľu vymizlo ako keby. Uh-huh. Stále som si myslela, že je to COVID. Vedela som, že 2-3 týždne max to musí byť. Tak po tých 3 týždňoch ja som sa tak nejak zmobilizovala, že vlastne ten COVID už musí byť preč, napriek tomu, že mi niekedy býva zle, že musím proste žiť. Tak nejak som sa akože dala, chodila som už potom kočíkovať po sídlisku, lenže ja som sa stále nevládala úplne starať o Oscara a už vôbec nie o domácnosť. Uh-huh. Že stále som bola v takom nejakom provizóriu a stále som volala svojej obvodnej doktorke, že stále mám problémy s trávením. A ono, že to asi ešte máte z toho covidu, že možno taký akože dlhodobejší účinok. Tak som to nechala tak, ale vlastne o nejakých 5 týždňov to prišlo úplne celé znova. Akože strašné zvierania na hrudníku, bezmocnosť, pocity, že tento život už nemá zmysel, že to nedávam, nič akože mi nepomáha, žiadna povzbudivá veta, žiadny citátik, žiadne srdiečko v správe od priateľov. Uh-huh. Nič nepomáha, iba vidíš to svoje, že zomieraš, je ti zle a tu ti kričí, plače dieťa vedľa teba a ty sa na ňo nemôžeš ani pozrieť, lebo ti príde fyzicky zle. No a vtedy som vlastne si uvedomila, toto bol ten zlomový moment, keď som si uvedomila, že toto je fakt celé nejaké divné. Uh-huh. Tak som zavolala kamoške lekárke, ona je gynekologička, a ona mi povedala, že keď som mi to celé opísala, že Oscar je proste pre mňa kameň, ktorý mi tu zavadzia, a že nevládzem žiť, tak mi povedala, že asi to bude poporodná depresia, takže mám vyhľadať doktorov. Tak som na druhý deň išla za svojou obvodnou doktorkou a tam som sa úplne zrútila u nej zrovna a tá mi vlastne tá ma vypísala do nemocnice rovno. Do nemocnice znamená na čo? Psychiatriu. Na psychiatriu. Uh-huh. Hej. Okay. A potom, aké to je ocitnúť sa na tej psychiatrii? Na psychiatrii. Že uh-huh. Však sa považujem za normálneho človeka a zrazu som tam. Uh-huh. Aký to je pocit? No, spomínam si, že keď to bolo v Bratislave na Antolskej, ten môj prvý týždeň psychiatrie, asi úplne spomínam, ako som prišla pre tie dvere, úplne zatvorené, tmavé, a tam boli iba nápisy, že čo všetko príbuzní môžu, nemôžu, že je COVID, tak nie sú ani návštevy, a tam sme teda zazvonili a čakali. A keď sme tam čakali, moja mama tam bola zaviesť,
Kým sme tam čakali, ja si úplne v hlave pomyslela, že kokso, tak ja som teda fakt na psychiatrii. Uh-huh. A potom ešte druhá myšlienka bola, že teda pravdou je, že máme takýto gen v rodine, sú tam psychické ochorenia, tak v hlave som si pomyslela, že dobre, tak už aj ja. Uh-huh. Že aj ja teraz. No. Ale bola som tam v takej odovzdanosti, lebo aj keď som vtedy ráno išla k tej obvodnej doktorke, ja som vedela, že domov sa nemôžem vrátiť. A som si v hlave ešte pomyslela, že musím urobiť všetko preto, aby som sa domov už nevrátila, lebo ja to už doma neprežijem. Bolo mi jedno, čo so mnou urobia, kam ma zoberú. Ja som proste úplne bola bez života, bez zmyslu, s myšlienkami na smrť. Pozerala som na ľudí z auta a si myslela, že aké všetko temné, že tí všetci ľudia určite majú nejaké problémy, že proste svet je zlý. Svet je zlý. Čiže ja som bola rada, keď mi povedali, že ma zoberú do nemocnice. Ja som, že OK, tak aspoň možno tu niečo so mnou spravia. Hej. A potom nastalo aj také polepšenie a bola si medzi tým aj doma, ale potom si sa dostala naspäť na psychiatriu, ale zase do Pezinka. Áno, áno. To si mi spomínala, že trošku iný moment sa tam ocitnúť, lebo je to také prívetivejšie pre toho pacienta, ale tak s prestávkami si tam koľko celkovo strávila v takéto starostlivosti? Bola som vlastne na Antolskej Bratislave, som bola týždeň a potom som bola ešte v Pezinku a spolu to bolo 3 mesiace pobytu na psychiatrii a to bolo na 3 turnusy kvázi. Že dvakrát som medzi tým bola doma v domnení, že už je to dobré. A medzičasom vlastne Andrej, tvoj manžel, ktorého pozdravujeme, sa staral o Oskara. Staral po sa o Oskara. Práci, lebo Andrej je môj kolega, takže to musím potvrdiť, že on je taký silent hero tejto situácie. To vôbec ja nechápem a nerozumiem tomu, že ako on celé toto zvládol. Fakt nie. Je pre mňa je naozaj veľkým vzorom. Ďalšia moja otázka je, že keďže si tak verila pred tým, že kresťan by mal teda mať dokonalý život, alebo teda, že správny kresťan má mať dokonalý život a bezproblémový život a nemajú mať žiadne ťažkosti, tak ako si vnímala Pána Boha v tejto situácii, keď ti bolo ťažko? Ešte trochu doplním to, čo si hovorila, že ja som to predtým vnímala, že proste žijem tu nejaký sviatostný život, modlitbový život, dobrovoľníčim, dávam desiatky, tak sa to brala tak, že Pán Boh má požehnanie. A ono sa to aj tak javilo, že mne sa darilo, ja som nenarážala. Keď sa niečo prihodilo, tak som utekala proste do kostola na kolená prosiť Boha, aby to vrátil do toho, čo ja som považovala za ten normál. Uh-huh. Že keď všetko klape a ide, si zdravá, darí sa ti. No a vlastne, keď som po porode mala ten COVID, tak si pamätám, že mi úplne ako keby opadli také kresťanské ideály, že zrazu som bola úplne na dne, neschopná ani sa modliť. A prišlo mi, že to čo sú za rozprávky, že aké proste, aké požehnania, aké milosti a ako mi niekto môže povedať, že to proste Pán Boh akože si to pre mňa takto možno naplánoval a že to bude pre mňa veľká milosť. A že prestaňte, akože naozaj, keď nevládeš žiť, nemôžeš počúvať tieto rozprávky. Teraz, alebo akože neveríš to im? Neveríš tomu, vôbec tomu neveríš, lebo ešte si pamätám také, že ja sa začala na kolenách modliť, nech to prestane. Dostala som dokonca sviatosť pomazania chorých. Bol u nás kňaz a ja som akože stále, moja posledná modlitba bola iba Pane Ježišu, keď som ležala na zemi, na štyroch, kadejako pokrútená, nevládna, tak som iba, že Pane Ježišu, Pane Ježišu, Pane Ježišu. Ale ja som stále niekde v srdci, stále bolo moje, že on urobí zázrak. Že on urobí zázrak, lebo proste v celom novom zákone robil zázraky a ja ho teraz fakt prosím a fakt som troska na dne, tak prečo by nemohol mne urobiť zázrak? No, že zázrak sa nestal. Okay. Ja som sa modlila a na druhý deň nič. Ja som dostala sviatosť pomazania chorých a na druhý deň bolo všetko ešte horšie. Čiže ja som vlastne úplne tak, akože sa začala hnevať na Boha a som potratila vieru, že toto proste celé mi nedáva zmysel. Je to strašne kruté, neprestáva, to je to nekonečné. A dajte mi pokoj,
s rozprávkami a s motivačnými citátikmi z Biblie. No ale potom v určitom čase na tej psychiatrii sa teda ten stav istým spôsobom stabilizoval. Čo ti k tomu pomohlo? Čo mi k tomu pomohlo? Lieky. Určite lieky. A hanbíš sa za to, že berieš lieky? Nie. Preto to aj hovorím. Super. Nie. Ďakujem. Čiže lieky a to, že ťa niekde zavrú, kde si úplne odstrihnutá od všetkého, musíš kráčať v nejakom režime, musíš sa stať úplne poslušnou tomu personálu, iba im dôverovať, byť úplne akože vydaná im na pospas. A odstup. Odstup od života, od ľudí, od Boha. Odstup proste. A terapie ešte, neviem, či som hovorila. Terapie psychologické. Čiže nejaké sedenia s profesionálom. Hej. Keď si sa vrátila domov po tomto období... Myslíš už po všetkých nemocniciach? Po všetkých nemocniciach. Našla si si... Oskar už mal vlastne niečo vyše 3 mesiacov. No. Po tom období, tak ano, hej? Aj viac. Tak správne rátam. Našla si si k nemu cestu? Alebo dalo sa to vôbec? Alebo bolo to pre teba cudzí človiečik? No, ja som na tej psychiatrii zažila aj takú vec, že vlastne Andrej mi posielal hocikedy fotky Oskara. A ja som mu v nejakom momente povedal, že neposielaj mi to, lebo mne to robí zle. Ja som ako keby ešte v srdci mala, že on za to všetko môže. Že on tým, že sa proste narodil a že to celé sa pokazilo vtedy, keď sa narodil. Tak mi to vlastne pripomínalo to všetko úplne najhoršie, keď som videla jeho fotky. Zároveň som mala takú výčitku, že čo sa deje, že tam nie som a no, nebolo to dobré. No a keď som sa vrátila domov z nemocnice, tak stále sme boli v takom režime, že Andrej sa veľmi staral o Oskara. Aj v noci k nemu vstával, aj ho prebaloval, aj ho krmil. A ja som tak akože pomaličky, postupne sa nejakými činnosťami zapájala. Nemala som, keď som sa vrátila z nemocnice, nemala som taký k nemu vrúcny vzťah, že je to proste môj syn, moje drahé bábetko. Skôr som to brala tak technicky, udržiavacio. A myslím, že až teraz sa to deje. Teraz má 11 mesiacov a teraz, už je aj taký interaktívny, takže teraz cítim už sa byť takou matkou naozaj. Asi bavíme sa tu už v podstate druhý deň o tom, že ako ženy máme tie ideály nastavené o sebe a tak. Je to ťažké možno, že sa oslobodiť od toho, že teda nejde to podľa toho predpísaného euforického prežívania, keď sa žena stane matkou. Je ti to už jedno, že si rada, že v podstate za ten vzťah taký, aký máte? Že, vieš, že, či tie očakávania od toho, že aké máme byť matky, kresťanky, či dokážeš ísť tou svojou cestou asi za ňu vďačná, alebo ťa niekedy ešte trápi to, že to nešlo podľa tých ako keby zaužívaných postupov? Že to nebolo normálne, nazvime to tak. Či ma trápi to, že doteraz to kvázi nebolo normálne? Hej, že rozprávali sme sa, že teda tie stopy, čo sú v nás a tak, že či je to naozaj už v tomto momente pre teba také, že je to vaša autentická cesta, ktorú máte spoločne a dokážeš sa oslobodiť od toho, že to nebolo podľa tých štandardov? No, teraz som v štádiu, že som uverila tým rozprávkam. A že ako mi jedna priateľka povedala, keď som sa už mala lepšie v nemocnici, stále sme telefonovali, že Soňa, toto všetko môže byť pre teba veľká milosť. A teraz to úplne chápem, že áno, že to by bolo aké skľučujúce, keby som, že dobre, že takto skoro ma to postretlo, že som pochopila, že Božie požehnanie není iba to, že ja si to, čo ja považujem za dobré, Božie požehnanie ako zdravie, Božie požehnanie ako to, že sa ti darí, že máš proste rodinu, neviem čo. Ale Božie požehnanie môže byť kľudne choroba, kľudne nejaká strata, utrpenie. A ešte som veľmi pochopila, že život je plný iba vtedy, keď nie, že tam je utrpenie, ale keď tam je utrpenie, tak ho vieme prijať a prežívať.
a vnímať ho tiež ako Boží dar, aj keď to je úplne bláznostvo, ale vtedy je život naplnený a žitý v celej šírke. Ďakujem. Povedala by si, že to je nejaký happy end, že toto je akože koniec tvojho príbehu, už bude znova Soňa na tom dobré, bude mať znova super život, alebo je to proces? Ako by si to zadefinovala teraz? Že v akom štádiu sa nachádzaš? No, samotný ten fakt, že som sa dvakrát vrátila z nemocnice a som sa tam znova musela vrátiť, že som tam bola na trikrát, tak ma vlastne tak upokoril v tom, že už si nefandím, že proste je to nejaký koniec. Zároveň nemám už veľké vízie na veľké plány, že čo bude o rok, o dva. Že pre mňa teraz, že keď prežijem ten deň bez úzkosti, tak to je pre mňa výhra. Čiže to je krátkodobé víťazstvo. A zároveň ja som stále pacient. Stále beriem lieky, stále som v psychologickej terapii, stále si musím na seba dávať pozor, ale už to viem o mnoho lepšie ako niekedy. Viem, čo mi robí dobre, čo nie. Viem, že po tomto evente potrebujem ísť domov a mať zajtra kľudný deň. Že nenaložiť si viac, ako dokážeme zvládnuť. Dobre, ďakujem veľmi pekne za tvoje zdieľanie, za tvoju odvahu a myslíme si, že je veľmi dôležité hovoriť aj o týchto témach, takže veľmi ďakujeme za tvoju otvorenosť. Ja sa chcem opýtať Marušky, že či tam máme pre Soňu nejaké otázky? A je tu veľmi veľa komentárov, musím povedať, viac ako otázok. A teda väčšina komentárov je, že sú naozaj veľmi vďační za tvoj príbeh a že veľmi to k ním hovorilo aj to, že vôbec si mala odvahu povedať takúto tému, tak je to naozaj úžasné. Ale je tu jedna otázka aspoň. OK, tak môžete prečítam od Ľudky. Áno, ďakujem. A počúvam Soňu a plačem. Veľmi jej chcem poďakovať za jej jednoduchú úprimnosť. Chcem sa opýtať, či prežívala aj nejaký pocit hanby zo zlyhania. To nie. Hanbu zo zlyhania som neprežívala, pretože už vtedy, keď som prišla ku obvodnej doktorke, prvýkrát na začiatku, tak ona mi povedala, že nič si z toho nerobte, nie je to vaša chyba, sú to hormóny, nie ste ani prvá, ani posledná. Toto uistenie mi tiež pomohlo. Nie ste ani prvá, ani posledná, ktorej sa to stalo. Iba teraz potrebujete odbornú pomoc. Čiže nie. Nie. Ďakujem za odpoveď. Máme tu ďalšiu otázočku. Soni, čo by si urobila inak v príprave na pôrod, materstvo? Respektíve, myslíš, že je niečo, čo sa dá v príprave na pôrod, materstvo? Ej, a mi to skočilo. Sorry. Neviem, čo to mi tu... mám to, dobre. Čo sa dá v príprave na pôrod, materstvo v zátvorke urobiť, aby to nebolo takéto náročné? Dá sa na to vôbec pripraviť? Akože na... Na všetko sa dá pripraviť do istej miery. Že na všetky technikality okolo pôrodu a materstva sa dá pripraviť. Ale čo mala som pocit, že mi tak bolo zamlčané, tak je, že v 6. nedeli tie ženy sa majú často naozaj veľmi zle kvôli tým hormónom. Ja sa hanbila v nemocnici plakať, ale som videla, že aj ostatné ženy plačú, tak som si to potom dovolila. Áno. Čiže to by som bola bývala rada počula od svojich priateliek, že to 6. nedeli je fakt riadny náklad. A že okrem toho, že žena sa musí vysporiadať so zmenami, fyzickými zmenami svojho tela, so zmenami vo svojom myslení, tak a ešte sa musí starať teda o to dieťa, a najvyššie to ňou proste hádže kade tade, tak to by som vtedy chcela vedieť. Toto by som chcela vedieť predtým. Áno. Máme tam ešte? Máme tu ešte otázočku. Ďakujeme za to, že s nami takto otvorene zdieľaš svoju skúsenosť, Sonička. Tvoje posolstvo vo mne veľmi rezonuje, keďže som sama prešla podobnou epizódou. Moja otázka.
Ako si sa vyrovnala s prechodom z bezpečného prostredia nemocnice domov? Ako sa o tom rozprávať v rodine s blízkymi priateľmi? Som z rodiny, kde sa nerozpráva úplne otvorene. Všetci tak trochu niečo hráme, aj keď sa máme radi, ale máme také masky. No a keď som bola v nemocnici, tak som zvolila taktiku, že svojim rodičom budem hovoriť úplne všetko priamo, ako prežívam. Niekedy to bolo také, že som hovorila a som potom pocítila, teda počula v telefóne, respektíve nepočula ticho, lebo nevedeli, ako majú reagovať. Ale môjim cieľom bolo to moje okolie, tých mojich najbližších, tak nastaviť na to, že počujte to, že ja som na psychiatrii a že mám psychiatrické ochorenie, neznamená, že ma máte povzbudzovať, že to dáš a dostaneš sa z toho a nepláč a myslí pozitívne. Ale že to skôr znamená, že proste máte prijať, že to je tak a iba tu proste pre mňa byť. Iba sa o mňa zaujímať, zavolať mi, že ako sa mám, či je to lepšie alebo horšie ako včera. Aj Andrej, môj manžel, však on je dosť tak technicky zameraný človek, a som mu veľmi vďačná, že on vôbec na mňa nikdy netlačil, že kedy sa už z toho dostaneš, alebo že ako ti, že čo mám robiť, aby som ti pomohol. Vôbec. On proste iba tak so mnou tým kráčal a nechal to celé tak. Je pravda, že volal s mojou psychologičkou a tá mu akože tá ho nabrífovala, že ako sa má správať v takýchto prípadoch. Čiže by si možno odporúčala, že aj rodinným príslušníkom, keď chceme pomôcť niekomu v našej rodine alebo nejakému blízkému človeku, tak možno, že sa aj tak nie, že profesionálne o to zaujímať, ale možno, že aj naštudovať si, že ako je múdre sa správať pri takom človeku, ktorý takéto niečo prežíva. Podľa mňa to správanie okolia je také akože antiintuitívne, lebo ty si myslíš, že máš toho človeka rozveseliť, urobiť mu nejaký zábavný program, zobrať ho niekam, ale to je úplne ešte horšie vtedy. Ty potrebuješ počuť od svojho okolia, že áno, máš sa zle, sme tu pri tebe a budeme tu proste, vydržíme to s tebou. Čiže to okolie, hej, a malo by sa predovšetkým pýtať toho pacienta, že čo ten pacient potrebuje. Nie konať podľa toho, že ja si myslím, že tento film ho rozveseli, tak sa ho spolu pozrieme. Je to ešte jedna otázka, keď si teda rozprávala o manželovi a Andrejovi, že ako ovplyvnila táto tvoja skúsenosť aj to manželstvo vaše? Hej. Ešte predtým by som rada ešte doplnila tú predchádzajúcu. Že vlastne dobrý príklad podľa mňa na také, že ako to sa nesprávať je môj otec, ktorý... Pozdravujeme otca. Pozdravujeme. Ktorý, ja si ho akože on je skvelý človek, ale v tomto, že on má niekde v hlave, že on tvrdí, že proste 60 alebo 70% všetkého je psychika, čo môže byť pravda, lenže on za tú psychiku, on si to neuvedomuje, ale on za tú psychiku považuje vôľu. A to není to. To proste, keď máš depresiu, keď máš úzkosť, tak s tým nevieš nič spraviť vôbec. Čiže ešte toto, že množstvo ľudí si myslí, že to silou vôle sa dá, ale sa nedá. A teraz k tomu manželstvu. Trochu nás to odcudzilo. Neviem, či na nejaký čas, že stále tak sebe hľadáme cestu, lebo tam vstupuje viacero vecí, že sme proste 3 mesiace neboli spolu, že Andrej 3 mesiace zažíval extrémny vyčerpávajúcu záťaž. Hej, asi to. Že sme neboli pri sebe a že tam bola veľká únava. A navyše, ten život sme ďalej už aj spolu museli žiť s tým, že mne sa ešte niekedy dejú úzkosti, že stále mám nejaké akože problémy alebo ťažkosti. Čiže není to úplne... Je to iné? Ako... Je to iné, ako to bývalo. Hej. A iné v zlom smere? Hej, to ťažká? Som práve chcela povedať, že neviem, či lepšie, či horšie. To by som asi nepovedala. Ale je to iné, aby som povedala, rozprávame sa o tom, že je to iné,
A sme teraz v takom štádiu, že sa snažíme na tom pracovať tak, aby to bolo dobré. Ďakujem. Máme ešte nejakú otázku? Môže byť aj na Ivku, ak by ste, milá ženy, chceli ešte sa niečo na Ivku môžete opýtať. Pridať, lebo teda Soničke pribúdajú celkom dosť tie otázky alebo správy, ktoré si určite potom prečítaš, ale môžete kľudne na Ivku nejaký spolu pridať. Ale môžem Ivim, alebo máš tu teda ešte na začiatku, keď si hovorila, tak boli tu ešte nejaké otázky. Takže Ivi, tanečný svet je plný porovnávania. Ako si si udržala svoju skutočnú identitu a hodnotu? To porovnávanie v podstate k tomu tanečnému svetu patrí, pretože súvisí aj s takým objektívnym hodnotením, že každý, kto sa vlastne na to príde pozrieť, tak objektívne čaká nejaký výkon profesionálny, keď to teda tak voláme. A ja som sa napríklad aj naučila, že tá kritika je nutná a v podstate časom, že keď som bola mladšia, tak som to v podstate nevnímala nejak správne, ale teraz s takou nejakou hrošou kožou môžem povedať, že vlastne beriem to ako niečo, čo je úplne prirodzené a je dobré mať nejakú spätnú väzbu, pokiaľ je to konštruktívna kritika a sa to hodnotí, tak je to úplne v poriadku a beriem to v podstate ako fakt takú výhodu, že viem ma to posunúť dopredu a viem na sebe pracovať na niečom, čo nie je úplne OK. Ale k tej identite chcem povedať, že v podstate v tej hrošej koži, ktorú som si počase vytvorila, tak v podstate mi pomohlo aj to, že cez všetky výhrady na výkon, na postavu, na prácu všeobecnú, ako keby to, čo na moju interpretáciu, cez všetko to o mojej hodnote nehovorí človek. Mm. Že všetko je to iba do istej miery. Ja to beriem ako... Vidím to v praktickej rovine tých pripomienok, čo viem zmeniť, ale identitu Božieho dieťaťa, ktorú mám v Bohu, to, čo on o mne hovorí, kým som a kto som, tak toto neovplyvní. Takže tá kritika je pre mňa iba do istej hranice priateľná. Samozrejme, človek musí byť súdny. Je aj fakt, že ty sa nemusíš každému páčiť a každý má na to aj plné právo mať svoj názor, ale identitu Božieho dieťaťa to neovplyvní. O mojej hodnote nehovorí človek, ale môj nebeský otec. Amen. Amen. Dobre, aby som ešte zostala teda pri tebe, Juka, lebo sú tu také podobné dve otázky. A celkom zaujímavé, aj mňa to teda zaujíma, že či existujú nejaké workshopy na Slovensku, potom druhá je, že aj v Čechách, pre amatérov, kde sa naučíš tancovať na Božiu slávu. Že môžem napríklad využiť bežný svetský contemporary tanečný kurz a potom tancovať Bohu alebo pohyby a tance na Božiu slávu. Majú svoj špecifický význam a teda. A tu taká podobná je tiež vlastne, že keď by chceli nejaké také tanečné výuky a formácie na Slovensku alebo v Čechách nájsť. No, či máš nejaké tipy? Toto je presne tá oblasť, ktorú by bolo potrebné ešte viacej rozvíjať, lebo nie je toho veľa. A pokiaľ je, tak sú to väčšinou také chválové stretnutia a uctievania, kde zväčša sa neučíš nejaké kroky alebo že vyslovene sa nezdokonaluješ v tej tanečnej technike, ale v podstate len využívaš pohyb akýkoľvek, aký vieš, preto, aby si uctievala. A mne by sa veľmi páčilo, keby existovali, alebo teda vznikli nejaké workshopy a kľudne sa hlásim ako lektor a priestor hlavne, ktorý by bol určený aj preto, že naozaj pre také formálne zdokonaľovanie sa, lebo ako som spomenula, že keď človek zvládne tú formu, tak aj potom sa môže aj tomu odkazu venovať, aj sa venovať tej modlitbe, alebo teda sústrediť sa na ňu nejak viacej. Takže nie, neviem o tom, že by existovali. Viem, že boli tanečné konferencie, ja som aj na jednej učila, tá sa diala v Košiciach a boli tam prítomní aj kňazi a bolo to
bol to veľmi super čas a boli tam workshopy, ale naozaj toto bola taká akcia špeciálna, ktorá vyšla z toho kresťanského spoločenstva tam v rámci jednej vysokej školy, myslím. Teraz nie som si úplne istá, že to bolo nejaké spoločenstvo, ktoré tam na východe funguje. Ale inak o nejakom pravidelnom workshopovaní presne pre kresťanov a pre tú chválu tancom, lebo je iná, je to iné, hej, mm-hmm. že, ale myslím tak tam si, že bola aj tá, prepáčam, že tam bola tá otázka, hej, že keď ideš na ako keby taký contemporary, hej, áno, nejaký áno. workshop tanečný, že či je to v pohode. Je to úplne využiť v pohode. Potom na tú Božiu slávu. To chcem povedať, že prečo sa báť? Netreba sa báť, pokiaľ sa tam nikto nenutí, aby si sa vyzliekal a to sa ti nestane. To sa ti naozaj nestane, lebo to nerobíš pre nejakú performáciu. Že nemusia sa ľudia báť, že nech sa vzdelávajú, proste sú rôzne tanečné lekcie, tanečné techniky a ty sa pritom naučíš strašne veľa takej zručnosti, čiže vôbec sa netreba báť. Contemporary workshop je úplne v poriadku. Vyslovene, kým ťa tam niekto nenúti, ja som napríklad učila v jednej tanečnej škole, nebudem hovoriť, a mali tam sochu budhu, tak som ju proste na chvíľu, na hodinu dala von. Si to ani nevšimli a potom som doučila a dala som to tam niekde naspäť. Hej, že jednoducho netreba sa báť, pokiaľ ťa tam vyslovene niekto nenutí robiť nejaké takéto veci, niečo. Stále je to, ale podľa mňa také, že môžeš sa zdvihnúť a odísť. Môžeš sa zdvihnúť a odísť, je to tvoja slobodná voľba. Keď uvidíš, že ťa tam niečo tlačí, že niečo nie je v poriadku, ideš preč, ale využiť sa dá všetko a naozaj, že tých v tom sekulárnom svete, akože tých workshopov je fakt veľa a netreba sa báť. Mm-hmm. Kľudne nech sa učí, čo sa dá. Môžem mať ešte doplňujúcu otázku, aby som sa opýtala Ivy, že či možno, že ak nejaká dievča cíti takéto povolanie a dajme tomu má za sebou nejaký background tanečný, je na Slovensku aj v Čechách, teda aby sme to tak zahrnuli, nejaká sieť tanečníkov, že viete o sebe, že ste kresťania, kresťanky, samozrejme aj muži, predpokladám, že nie sú to len ženy. Áno, áno. Že viete o sebe navzájom, že sme komunita kresťanov, ktorí sa zmobilizujú, ak príde nejaká, neviem, požiadavka na takéto dačo? Zatiaľ to bolo väčšinou, že taká spolupráca z väčšej časti s amatérmi. Uh-huh. Amatérmi myslím, akoby ľuďmi, ktorí sa tým neživia, a teda nie sú v tom až takí zbehli. Ale už teraz vlastne časom sa normálne tak aj ozývajú ľudia, aj tanečníci, že ktorí majú, aj profesionálni tanečníci, ktorí majú záujem vlastne o túto službu a že by v podstate, poviem tak, nie, že by túžili, hej, ale že by im nevadilo, keby prišli slúžiť na takúto akciu. A poviem tak, že si myslím, že veľakrát by ich možno Pán Boh aj pritiahol k sebe, keby čiže mali na to priestor. Čiže hovoríš o profesionáloch, ktorí nie sú veriaci. O profesionáloch, ktorí alebo hľadajúci. Sú hľadajúci, neviem, alebo sú aj veriaci. Ja už teraz v podstate som sa poslednú dobu, a to sa mi hlavne stalo po Gazon Tour, tak tam je veľa vlastne ľudí, ktorí to vidia, aj takýchto profikov a páčilo sa im to, páčila sa im tá služba. To sme veľmi radi. Áno, a ja sa teším. Takže sú a nech sa ozvú aj mne, alebo Tereske no, z Motorkovej. Tak. Ja už vidím takú víziu, že možno Pán Boh dá do budúcna nejakým tanečničkám, že možno nech niečo dá, na Slovensku a v Čechách také vznikne. Tak, nech dá. Teším sa, keď budeme Pán Boh si bude robiť. Áno. A dobre, môžeme sa teda znovu teda vrátiť k Soničke. A je tu taká otázka, ktorá stále vystupuje, ľudia dávajú lajky a je to taká osobná na tvoj vzťah s Bohom. Že aký je tvoj vzťah s Bohom teraz, Soni? Mm-hmm. Aký je môj vzťah s Bohom teraz? Materstvo pri jednom dieťati, ktoré dobre spí, dáva dosť veľkú príležitosť na stíšenie a na modlitbu. A na takú kontempláciu života, prírody, dediny, kočíka, takého premýšľania je tam veľa. Čiže myslím, že sme sa zblížili a postupom času viac a viac začínam chápať to všetko, čo sa stalo. A stále znova ma premkne niečo iné. Napríklad teraz naozaj veľmi prežívam to, že nechápem, ako to môj muž zvládol.
alebo ešte prežívam teraz veľmi to, že Boh mi dal toto dieťa a má ho radšej ako ja. Čiže tak objavujú sa mi také rôzne myšlienky a rôzne také inšpirácie, ktorými ma Pán Boh tak akože viacej... spoznávame sa viacej. Viacej sa spoznávame. No. A pri tomto materstve som si našla ešte staronový koníček. A teda mám dosť veľa času na čítanie kníh. A musí to povedať, lebo to ma strašne ovláda teraz, že mám Ratzingeromániu. Čiže čítam za radom všetko od Benedikta 16. A nekonečne ma to povznáša. Vidno, že si taká nadšená, keď o to hovoríš. A tiež materstvo, kde máš čas čítať Ratzingera, to je tiež taký preto pre mňa ideál. Preto som povedala, že jedno dieťa, ktoré dobre spí. No super, chvála Bohu. Tak vlastne aj to, že čítam toho Ratzingera, tak mi tak viacej osvetľuje, že čo je to, čo verím. A ja potom hľadám, že prečo to verím. A ešte jedna kniha zohrala veľmi veľkú úlohu v celom tomto ozdravnom procese a tá sa volá Padanie do výšky. Vieš aj autora možno? Richard Rohr. Nedá sa už kúpiť. Treba si ju iba požičať. Tak škoda. Možno antikvariáty. Ale on tam presne hovorí o dvoch poloviciach života. Prvá polovica života zameraná na výkon, budovanie nejakej vlastnej hodnoty, paradigiem, svetonázorov. Potom každému skôr alebo neskôr v živote príde nejaké veľké utrpenie, strata, choroba, niečo ťažké a to má veľký transformačný potenciál preklenúť sa do tej druhej polovice života, kedy život vnímame v celej jeho takej aj tragike, nevrajím, že len, ale aj v tragike a múdry človek, keď toto príjme a nebojuje s tým, tak môže o mnoho viacej ten vzťah s Bohom budovať a tak precitnúť v živote a zblížiť sa s ním. Čiže myslím, že aj vďaka tomu utrpeniu, ja som teraz za neho vlastne vďačná. Akože keď si spomeniem na to, že ležím proste na lehátku v akvaparku Senec, aby sme sa rozptýlili, hej, mimochodom, čo nefungovalo a rozmýšľam o tom, že kde je to miesto, kde ma vlak zrazí na istotku, okay. Lebo proste nechceš sa nechať zraziť a ostať nejako... Nedokončená. To je veľmi temné myšlienky. Tak keď si predstavím, že som prežívala toto a že poviem, že za to Bohu ďakujem, tak je to akože také divné. Ale vlastne on ma z toho zachránil. Že nenechal ma tak. Tak ho tak vlastne vnímam v takej väčšej šírke toho Boha tiež. Toľko krátka odpoveď. Nie, krásna odpoveď. Chvála Pánu Bohu, no. Hej, vďaka. Je tu naozaj viac tých otázok. Viacere majú viacere lajkov. Skúsme dve vybrať. Dobre. Myslím si, že ja ju teda prečítam len kvôli tomu, že snažím sa reagovať tak ako ženy, hej, že majú veľa lajkov, ale myslím si, že už si povedala celkom na túto otázku. A to je, že ako zareagoval tvoj manžel? Zdieľate navzájom aj ťažkosti, úzkosti, zvažoval aj on terapiu, alebo to celé odovzdal Bohu? Vďaka ešte raz za tvoje silné slova a pozbudenie, že aj v bolesti je Božie požehnanie. Komunikoval veľa s lekármi, radil sa, že ako má so mnou spolupracovať. Nemyslím si, že tam má niečo také explicitné, že teraz to odovzdávam do Božích rúk. Skôr si myslím, že ho to tak celé proste nejako nieslo a unášalo. Ďalší couch talk bude s Andrejom. Dobre. Ja môžu tej konferencii. No, napríklad. Áno, dobre. A potom je to ešte teda otázka, že či si vieš predstaviť mať ďalšie dieťa. Nemáš teraz strach z toho, že prežiješ opäť to isté? Vďaka za tvoju otvorenosť. No, na začiatku, alebo tie prvé mesiace som bola, že... Akože teraz aj chápem, že v kresťanskom prostredí proste ideálna rodina, veľa detí, všetky krásne, poobliekané, v dobrých školách, neviem čo. Ale ja som vlastne tak precitla, že nemôžem sa na to takto pozerať, lebo každý má svoje dôvody, prečo má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 detí. A ja do toho nevidím. Čiže ja som sa radila do skupiny, že OK, proste budeme mať
málo detí. Ďalšie bude mať fakt, že nejdem nad tým rozmýšľať. Ale už som z toho trochu vytriezvela. A teraz ma to materstvo fakt baví a fakt som sa v tom našla. A ten Oskar mi robí veľkú radosť a mi je ľúto, že je sám. Áno, to je krásne. Tak by mi napadlo, že asi by sme mohli mať aj ďalšie dieťa niekedy. Wow, Soni, super. Uh-huh. Takže nie je to stratené, keď aj žena možno zažije nejakú traumu. Uh-huh. Ešte by ma možno zaujímalo, keby sme, lebo mám pocit, že to nezaznelo, že teda za akou diagnózou si vlastne... Vyviazla. Hej, lebo spomínali sme COVID, spomínali sme poporodnú depresiu, ale si mi spomínala, že to nie je celkom tak zadefinované u teba. Aha, áno, nie je to poporodná depresia, lebo vlastne depresia je to, keď si dlhodobo dole. Ja mám úzkostnú poruchu a úzkostná porucha je, že v návaloch ti chodia úzkosti. Čiže vo svojich papieroch mám napísané dve diagnózy. Jedna je úzkostná porucha a jedna je popôrodné psychické ťažkosti. Okay. A ešte moja doktorka vravela, že iba Pán Boh vie, aké by to bolo, keby som nemala COVID. Moja obvodná doktorka tvrdí, že má viacero pacientov, ktorí po COVIDe majú úzkostné poruchy. Áno. OK. Máme ešte možno čas na jednu poslednú otázku. Mám si ja vybrať, že pre koho? Môžeš si vylosovať, nechám na teba. Tak ideme v tanečnej vízii, by som povedala. Poďme, poďme. Super. Že či nepremýšľaš o tanečných workshopoch pre deti? Kresťanských, či všeobecne? Není definované. Skús aj. Aj. Premýšľam o kresťanských workshopoch a už mi to veľakrát napadlo. Ale keď ja som taká, no, čo sa týka tých detičiek, je to úžasné, mám ich rada, ale ja cítim svoje povolanie s dospelými ľuďmi. Mm-hmm. Ja proste nejak tak, alebo tak mám rada takú celkom aj takú kvantitu, aj kvalitu samozrejme, ale že viem si predstaviť, že niekto má povolanie pre tie deti oveľa také väčšie ako ja. A čo sa týka tých tanečných workshopov, tak Ja už dávno sa vlastne nad tým zamýšľam, ale ešte som nedozrela k bodu a možno je to súvisiace aj s priestorom, že neviem, kde by som to spáchala, ale... Ale môžeme prezradiť? Ale môžeme prezradiť, dobre. že mám istú víziu, teda máme aj takú reálnu, ktorá by bola pravdepodobne tak o nejaké 4 roky a budeme mať asi s manželom aj taký možnosť a priestor, kde by bolo možné realizovať aj takéto workshopy. Takže, ale bolo by to v Košiciach? Bolo by to na východe, ale ako sa hovorí, kdekoľvek prídem, keď bude na to vlastne vytvorený nejaký priestor. Ten priestor a túžba ľudí je dôležitá, že ak je túžba, tak už potom vlastne... Iba praktické veci treba vyriešiť. Ja si myslím, že túžba je minimálne. Áno, určite. Som tu, takže kľudne. Len ja som taká strašná, že ja všetko urobím, pripravím, ale ja to nezorganizujem. Mm-hmm. Tak si musíš nájsť toho partika. Nájdeme tým, neboj sa. A neodmarketingujem a neviem čo, že od toho sú tu takí špecialisti. Mňa baví proste vykonávať a robiť tú prácu, ako keby už tú mravenčiu, ale že na toto vždycky sa tak teším, keď môžem spolupracovať s niekým, že to zorganizuje, no. Dobre. Tak ešte čo? Ja mám takú, ak môžem. No poďme. Poď. Lebo teda ešte z režie od Zuzanky Boženky. Tu mám, že tá kniha sa dá zohnať na ver.sk. Padanie do výšky? Áno, padanie do výšky, takže dobre. Z režie máme taký už je vykúpená v tomto momente. Môžete ju tam nájsť, milé ženy. Ale ešte by som, lebo sa mi to tak páči, celkom pre Soničku ako záver. Bola tu jedna otázka, že čo by si odkázala tým budúcim mamičkám možno, že čo by si im ty tak možno chcela povedať a na základe tej tvojej skúsenosti. Taká ťažká. Mohla by som odkázať všeobecne ľuďom a nie mamičkám? Kľudne. Ja som poznala v tej nemocnici, že tá deliaca čiara medzi tými, ktorí sa z toho dostanú a ktorí sa z toho nedostanú, je nádej. Jedna vec sú lieky, jedna vec je psychoterapia, kopec ďalších faktorov, ale že tá nádej, že to bude lepšie
že toto nie je koniec a že ja sa z toho, ja budem žiť normálny, plnohodnotný, zdravý život, že tá je úplne, úplne kľúčová. A podľa mňa táto nádej, akože je to pre, nielen pre psychické ochorenia, ale pre rôzne životné ťažkosti a utrpenia a trápenia, mať tú nádej, veď preto sme aj kresťania, že ja ako kresťanka nemôžem nemať nádej, že to bude dobré, aj keď možno nie dobré v takom zmysle, čo ja považujem za dobré. Čiže nádej, udržať si nádej a živiť ju. A v kresťanstve máme milión prostriedkov na živenie a udržiavanie nádeje. Čiže dá sa to. Ďakujeme. A s touto nádejou vám, ženy, chcem poďakovať. Áno, naozaj krásne si to zhrnula, Soni. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ti, Ilka. Ďakujem ti, Soni. Ďakujem vám, ženy, že ste vydržali s nami. Ďakujem za vašu otvorenosť, za váš čas, za vaše úprimné srdce. Ja verím, že Pán Boh to vidí a že môže aj skrze vás konať aj v srdciach žien, ktoré nás pozerali. Takže ďakujem za tento couch talk. Ďakujem, Maruška, že si obslúžila Slido. A pozývame vás na prednášku Kataríny Lachmanovej už o 16.05. Takže nezabudnite si refreshnúť stránku a vidíme sa už o chvíľu.